Ahoj, Šimón. To už? Áno. Všetko v poriadku? Áno. Iba píšem kázeň na nedeľu. A ty čo? Na policii všetko v poriadku? Všetko OK? Prepáč, že sa do toho starám, ale to pero ti nepíše. Čo? No, vyzerá to tak, že v nedeľu budeš kázať z pamäti. Neviem sa absolútne sústrediť. Stále ma niekto ruší. Už mám pocit, že to nie je fara, ale nejaká stanica v Košiciach. No, tak sme si pokecali. A teraz mi povedz, čo budeš robiť? A nevykrúcaj sa. Viem o všetkom. Pozri sa, ja nie som žiaden zločinec, aby si ma vypočúval alebo odpočúval, dobre? A daj to sem. Si do Ivany zamilovaný? Odpovedz mi. Ako sa môžeš takto hlúpo pýtať? Úplne normálne. Čo sa pýtam? Máš ju rád? Šimón, mám rád aj teba. Mám rád svojich blízkych, svojich priateľov. Ale so mnou by si desatoro neporušil, nie? Tak rozumieš mi, alebo sa ťa spýtam zrozumiteľnejšie? A to odkedy si na mňa ešte aj drzí? S Ivanou nič nemám. Spokojný? A tak prečo ťa Emil zbil, čo? No, lebo mňa keď naháňali otcovia dcer, tak ja som presne vedel, prečo to robia. Nemôžeš všetkých posudzovať podľa seba. Medzi mužom a ženou existuje aj niečo iné ako fyzično. Niečo duchovné. No povedz mi jednu vec. Dobre, napríklad priateľstvo. OK. Ale ak sú obaja zdraví, tak potom je iba otázka času, kedy sa to stane, to fyzično, rozumieš? A s tým nespravíš ani ty nič. Ale Šimon, toto je tak primitívny názor, to už si horší ako Emil. Počujem, Bohuš. Ivanu priťahuješ ako chlap, nie ako farár, tak sa nečudu, že po tebe ide. Nikoho nepriťahujem. Šimon, som kňaz. Chcem zasvetiť svoj život Bohu, modlitbe. Ale ona sa mi tu stále motá po fare a už sa mi motá aj v hlave. Neviem sa na nič sústrediť, ani na modlitby, ani na seba. No takže si rád, že ju Mirka zobrala preč? Teraz si spokojný? Ale samozrejme, že nie som. No. Ivana je moja priateľka. Tak to počúvaj ma. Nemôžeš sedieť na dvoch stoličkách naraz. Ja som to robil a nedopadlo to dobre. Ja viem, to je vždy zle. No, musíš sa rozhodnúť. Máš dve možnosti. Musíš s ňou prerušiť kontakt, aby sa odmilovala. To by bolo najrozumnejšie. A druhá možnosť je... Ožeň sa s ňou. Niekto nás začuje. Naozaj. A ja ti doporučujem tú druhú možnosť. Ale v tom prípade chcem ísť za svedka.